Ja teraz pozvem rovno Jamesa k sebe. Toto je človek, James, ktorý sa narodil vo Veľkej Británii, vyrastal v Severnom Anglicku. A v 10 rokoch, pokiaľ som si dobre prečítal, tak ti rodičia darovali prvé husle, tak? Áno, áno. 10 rokov som mal. No a viete, dočítal som sa o ňom viacej veci na ich stránke a medzi nimi aj to, že učitelia v škole ti hovorili teda, že to ďaleko nedotiahneš, ale jeden učiteľ, učiteľ hudby ti povedal, že v tebe niečo vidí. Že vidí v tebe talent k hudbe. No a z Jamesa sa teda stal hudobník, to musíte posúdiť vy, aký. A dnes pôsobujú vo viacerých hudobných skupinách, hrá nie len na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ale určite sa pýtate, to isté, čo ja sa pýtam, ako sa James dostal na Slovensko. Čiže ako si sa tu dostal? Veľmi dlho príbeh. Ale neviem, máme, čas. Máme ešte nejaký čas. Okay. Dobre, že som nevidel Slovensko o Slovensko predtým. A dovtedy, že môj kamarát rozhodol za Anglicka, chodiť za Anglicka okolo Európa do Izrael, chcel ísť do Jeruzalém na nejaký put, alebo niečo také. Počkej, pomôcť. Vy ste išli peši? Peši. Aha. Žiadny stopkary, žiadny autobus, ani nič také, že len peši. A veľmi dlho. No, potom, že také prekázka. A ja som stretol s ním, keď som vedel, že on bol naozaj vážny blázon. Ja som stretol s ním v Taliansku. A potom sme chodili cez hore a sme išli na Dolomity, sme išli do Rakúsko. No, na Dolomity to bolo veľmi vážne v horách a ja som nečakal, že bude až taký strme. A bol som veľmi zaujímavé náladu som mal s Danielom. No a potom sme trafili do Rakúsko a chcel som ísť domov, lebo mal som trošku traumu. A potom on pokračoval a našiel Slovensko. No vlastne. A potom on mal Slovenku frajku a potom mal druhú, lebo ženy tu bolo veľmi krásne. No a potom, že jej sestra, druhú priateľku, že jej sestra mala svadba. A pozýval aj mne, aj on na jej svadba. A ešte ani nesom poznal ju vôbec, ale bol veľmi zaujímavé, ale pozvanku, ale som prišiel. A som vedel, že tu je krásne. A možno v môj živote je niečo viac. Aha, skvelé. A potom teda, prečo si ostal tu, keď si išiel do Jeruzalema? Ja som tiež našiel frajku. No. Boh mal plán. No dobre, takže si našiel frajerku, predpokladám, že ste sa zobrali. Myslím, že to, čo som sa dočítal, je, že James má 3 deti, ale viete čo, on má 4. teraz, narodilo sa mu v oktobri. No, tiež 2 chlapcov a 2 dievčatá. No a ja sa chcem opýtať teda, ostal si na Slovensku, čo si robil na Slovensku? Pracoval si nejako, keď akože ste sa zobrali, tak si ste museli z niečoho žiť? Veľmi rýchlo, Daniel a ja sme hudobníci, on veľmi čahol, aby sme musíme hrať, musíme robiť misiu, musíme ísť hoci kde, nemôžeme povedať nie, každý akcie budeme brať a vlastne, že sa každý deň skoro sme hrali. A na konci sme robili albumy a sme hrali, asi neviem, 8-9 rokov na plno. Ale trošku trpelo môj vzťah s manželkou a nejaký, musel som spomaliť nejak. Mal taký konca, ten da kapela, ale potom, že som vedel, že ja som hudobník a musím nejaký žiť s hudbou, tak od gospelové veci, ja som začal robiť komerčné veci, to bol celkom iné taký svet, a som začal učiť veci ako jazzové, light jazzové pesničky, čo sa chodí v hotel. A vlastne, že som začal pracovať v hotel, vlastne pod Palm Stromček v rohu, hrať tak hlasno, aby nikto nepočul. Dobre, čiže teraz, ak tomu dobre rozumiem, hráš v hoteloch?
Aj teraz som tam, hrám v hoteloch okolo, kde bývam. Aha, potom teda s kapelou predpokladám, že hráte. Ale môj robote je v škôlke. Ja učím angličtinu v škôlke. Také krásne deti. a potom v zúške učím husle. Aha, skvelé. A na aké nástroje ešte hráš? Husle, gitara, hrám klavier, niečo pištavku, irské flautu, trošku bubny, neviem, bas gitaru. Som sa mal asi spýtať, na čo nehráš. ale je to hlavne gitara a husle. Aha, jasné, gitara a husle. A niektoré piesne, čo tu teda odzneli, sú tvoje piesne? Hej, že doprve to bolo dve melódie na husle. Jeden sa volá Motylík, to je Butterfly, je to originál keľskú skladbu, sa volá Motylík. A druhú, ja som urobil, ten rýchly, sa volá On the Run, znamená, že v behu. Vlastne, že keď dávam dokopy, je to Motylík v behu. ako taká pieseň vznikne, ako... tak len ťa napadne a proste hráš. A... Hej, pesničky, ja veľmi mám radostné veci, ale tým radostné veci prichádza sa najťažšie časť v môj živote. Aha, čiže na to, aby si mohla vzniknúť pieseň, tak musíš zažívať niečo ťažké? Dúfam, že nemusím ďalej takto prežívať, aby som mal pesničky. Koľko už máš piesni? Ja to neviem povedať. Ako stále... Ako človek má rád malovať obraz na papier, a ako hudobník rád komponovať nejakú melódiu alebo pesničku, tak neviem. Čiže teda tých chvíľ bolo teda asi viacej potom. Dobre, a koľko hodín denne cvičíš? To je zaujímavé otázka, lebo vôbec necvičím. Čiže tu si cvičil, hej? No, že teraz bol skúška. Dobre. Vtedy som začal na zúške učiť, minulé roku, v septembri, ja som začal cvičiť viacej na husle. Inak nemal som moc času venovať ku tomu. Susedia, ľudia aj zvonku počuje husle, tak je to veľmi nepríjemné, na polnoci napríklad. A čo by si robil, keby si nebol muzikant? Čo by som robil? ja som nemal ani nápad. Ja cítim, že naozaj ja neviem, čo by som robil vlastne, lebo stále mi ťahal toto smer. Ja som robil nejaký čas divadlo. Ja som pracoval v divadle nejaký asi 2 roky alebo 3, ale som zistil, že to je iný moje vec tiež. Ale v celú školu som neurobil veľmi dobre. Školu bolo veľmi, veľmi ťažké. Ja som, mama, otec stále išiel pre jeden druhý dom. Sme stále bývali nikde, inde. A nemohol som kamarátiť s nikomu. Bol som celý čas vyrastiť, bol som sám. A potom mal som také problémy učiť. A učiteľky, keď som trošku staršie, povedal, že môžeme pomáhať, aby si pracoval v nejaký fabrike. A my zobrali preč z nemčiny, z francúzštiny, povedal, že nikdy nebudeš učiť jazyk. Tak ja som mal viera, že nie som schopný na nič a nemôžem ani hovoriť ani iný cudzný jazyk. A ja som asi neintelektuálny človek. A tak po slovensky si sa naučil, myslím, že celkom dobre. To hovorím po slovensky. Aké najťažšie slovo v slovenčine si sa naučil povedať? Najnie hospodárnejší. A prvé slovo, ktoré si sa naučil? Prvé slovo, nebolo prvé slovo. Halušky. Halušky. A máš rád halušky? Mám rád halušky, to bolo prvé jedlo, čo som jedol v reštíka. Bol najlacnejšie, veľmi husté, bolo veľmi dobré. Ja si pamätám inak, James hral teda v tej predchádzajúcej kapele s jedným Danielom a tá kapela sa volala Heaven's Shore a mali známu pesničku, ktorú sme vedeli. Všetci halušky sa volala. To bola z tohto, hej? Áno. Dobre, tak ja už ti dám len také krátke otázky. Uvidíme, že teda... A čo mi na nej odpovieš? Tvoja obľúbená kniha. Moja
Obľúbená kniha. Kniha? Wow. Moja manželka mi škrtí, lebo ja mám 10 knihy, čo mám čítať, ale nečítam. Ale mám rád biografiu a tak, ale Biblie, ja by som povedal, že je môj najobľúbenejší. Dobre, halušky alebo fish and chips? Halušky. Teraz halušky. Slovensko alebo Anglicko? Maďarsko. doma je na Slovensku. Dobre, teraz. Bez čoho si nevieš predstaviť svoj život? Prosím? Bez čoho si nevieš predstaviť svoj život? Bez čoho? By som nevedel. Áno, bez čoho by si nevedel žiť? Moje deti a moja manželka. Aha. A kam na svete by si ešte chcel ísť? Indie? Ja by som rád ísť do Indie. Dobre, skvelé. Dobre, a teraz nám už iba povedz, že akú pieseň idete zahrať? Teraz? Teraz. Nejaký instrumentálka. Poviem ti to ja. Chlopi, instrumentálka. Dobre, takže James Evans idú hrať pieseň, myslím, že od Stinga. Dobre hovorím? And still I want drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain what sustains away, but something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument, and nothing comes from violence, and nothing ever could. Fragile.
fragile we are. Thank you.